Dobrý deň, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii, kde by sme sa chceli vyjadriť ku činom pána ministra Gajdoša a takisto vás oboznámiť s presným znením zákona, ktorý teda dnes predložíme do podateľnej Národnej rady, ktorý sme slúbili, ktorým vlastne odoberieme politikom hodnosti, ktoré im nemorálne boli udelené. Dovoľte, aby sme teda začali témou pána ministra Gajdoša, pána ministra obrany Slovenskej republiky. Začal by som možno vojenskou prísahou, ktorú aj pán minister skladal. A vojenská prísaha doslova hovorí, že ten vojak, ktorý tú vojenskú prísahu skladá, tak slávnostne prísaha, že budem verný Slovenskej republike a sľubuje, že bude zodpovedne plniť úlohy, ktoré ozbrojeným silám vyplývajú z ústavy Slovenskej republiky, ústavných zákonov a budem vykonávať vojenské rozkazy. Budem čestným, statočným, disciplinovaným vojakom a tak ďalej. Každopádne vojak sľubuje, že bude brániť naše demokratické zriadenie. Lenže to, čo my sme sa dozvedeli z úst pána ministra pred približne 3 dňami, a my sme naschvál počkali tie 3 dni a sme mu dali priestor na tú autoremeduru, lebo dnes je to také moderné, lebo teda najprv nejaký úrad pre reguláciu sieťových odvetví vystaví nejaké účty ľuďom, potom povieme, že oni sa spätne opravia 1,5 mesiaca dozadu, tak my sme takisto dali priestor 3 dní pánovi ministrovi, či sa opraví. Keď sme ale včera videli, ako ho 15 minút novinári grilovali, a on stále nebol schopný povedať, že jednoducho keď sa hlúposti, keď tvrdí, že rozkaz je nad zákonom, tak dnes to považujeme jeho konanie buď za úmyselný čin z jeho strany, to znamená návod na trestný čin, na spáchanie trestného činu, čím navádza vojakov k páchaniu trestnej činnosti, alebo za absolútny dôkaz diletantizmu pána ministra, keď nepozná kľúčový zákon o štátnej službe profesionálnych vojakov. Poprosím ale na úvod ešte, aby sme si teda pripomenuli, čo pán minister povedal. Ako všetci isto viete, o rozkazoch sa nediskutuje. Rozkazy musia vojaci splniť. Sila rozkazu je viac ako zákon. Čiže pán minister nám povedal, že odkázal v podstate všetkým. Najradšej by to odkázal aj manželkám tých vojakov, ale dobre, berme to v zúženom zmysle slova, že vojak nemá žiadne právo diskutovať o rozkaze. Jednoducho, keď mu veliteľ dá rozkaz, musí ho splniť. Ale čo hovorí zákon? Kľúčový zákon, ktorý pán minister obrany spravuje, je zákon číslo 281/2005 zbierky zákonov o štátnej službe profesionálnych vojakov. A tam je paragraf 132, služobná disciplína. A keď si prečítame tento paragraf, odsek 2, doslova hovorí, vojenský rozkaz, poviem ho skrátene, vojenský rozkaz, nariadenie, príkazy a pokyn nesmú byť vydané v rozpore s Ústavou Slovenskej republiky, zákonmi, etickým kódexom profesionálneho vojaka. To je odsek 2. Čiže rozkaz nesmie byť vydaný v rozpore so zákonom alebo ústavou zjednodušenie. Odsek 3. Ak sa profesionálny vojak domnieva, že vojenský rozkaz je v rozpore s ústavou Slovenskej republiky alebo so zákonom alebo etickým kódexom profesionálneho vojaka, vojak je povinný veliteľa upozorniť, že mu dáva rozkaz v rozpore so zákonom a s ústavou. Taktiež v odseku 5. Profesionálny vojak je povinný odoprieť splnenie vojenského rozkazu, ak by jeho splnením spáchal trestný čin alebo priestupok. Čiže jedno je to, čo sa babe chcelo, to je to, čo povedal pán minister obrany, že rozkaz je nad zákonom, a druhé je zákon, ktorý kľúčový zákon, ktorým by sa pán minister obrany mal riadiť, ktorý hovorí o tom, že rozkaz nesmie byť v rozpore so zákonom, nesmie byť v rozpore s ústavou. A ak by aj takýto rozkaz veliteľ dal, vojak je nie, že môže sa sťažovať, ale musí upozorniť svojho veliteľa, že pozor, pozor, pán veliteľ, toto je v rozpore so zákonom. Čiže pán minister buď nepozná vlastný zákon, čo je katastrofa pre Slovensko, ale ako je to vlastne, keďže to je nominant kapitána Danka, zrejme by sme sa ani nečudovali. A druhá možnosť je taká, že pozná ten zákon,
ale naschvál chce nabudiť medzi vojakmi v kasárniach pocit, že odteraz preberajú moc do vlastných rúk, odteraz Slovensko nie je liberálna demokracia, odteraz Slovensko je vojenský štát a začína nám tu vládnuť kapitán Danko s pánom trojhviezdičkovým generálom, pánom Gajdošom. Máme dve možnosti. Iná možnosť neexistuje. Lebo toto je zákon, ktorý minister obrany musí poznať. Ak ho nepozná, je absolútny amatér. A ak ho pozná a vysvetľuje ho takto a tým pádom navádza de facto vojakov k spáchaniu trestného činu, lebo hovorím, že nemusíte pozerať na to, čo je zákon, keď vám veliteľ povie, že zastrel niekoho nevinného na ulici, musí zastreliť, lebo rozkaz je nad zákonom, tak v tom prípade nám tu zavádza vojenský štát a nie liberálnu demokraciu, v ktorej žijeme. Čiže to je zákon o štátnej službe profesionálnych vojakov. V šiestom odseku v paragrafe 132 služobná disciplína sa ustanovuje, že etický kódex profesionálneho vojaka ustanoví služobný predpis. V služobnom predpise, ktorý je vystavený na základe tohto zákona, tak v etickom kódexe profesionálneho vojaka v článku 4 štandardy správania a konania veliteľa sa doslova hovorí v odseku 2 veliteľ, čo aj minister obrany je veliteľ, veliteľ nesmie vyžadovať od podriadených profesionálnych vojakov plnenie úloh, ktoré sú v rozpore s ústavou alebo zákonmi. Skrátene povedané. Čiže tu máme dva dôkazy a predtým som hovoril, citoval som z vojenskej prísahy. Pán minister poprvé prisahal vojenskú prísahu, že bude chrániť Slovensko ako liberálnu demokraciu, kde platí zákon a ústava. Zároveň sa na neho vzťahuje zákon o štátnej službe profesionálnych vojakov, ktorý by mal poznať ako Bibliu. Nič iné minister obrany by nemal poznať viac ako tento zákon a odignoroval paragraf 132 a vysvetľuje ho po svojom, hoci tento paragraf hovorí jednoznačne, že vojak má odoprieť rozkaz, ktorý by bol v rozpore so zákonom alebo ústavou a má sa voči tomu brániť, má upozorniť veliteľa. A takisto aj etický kódex profesionálneho vojaka, ktorý prikazuje jemu ako veliteľovi, že nesmie dať rozkaz, ktorý je v rozpore s ústavou alebo zákonmi. A poprosil by som pána ministra Gajdoša a jeho človeka, ktorý ho nominoval, kapitána Danka, aby nám zodpovedali otázku, či teda pán minister nepozná zákon, alebo chce zo Slovenska urobiť vojenský štát, ktorému bude veliť kapitán Danko.